poistenie, z ktorého si ľudia najčastejšie zabúdajú žiadať poistné plnenie, je určite pripoistenie trvalých následkov úrazu. A to z jedného prostého dôvodu, že ono sa to nežiada vtedy, keď vás to bolí, vtedy, keď sa liečite, ale žiada sa o toto poistné plnenie až vtedy, keď sa to po úraze ustáli. Zvyčajne to je rok od úrazu a do 4 rokov, odkedy sa úraz stal, si to môžete požiadať. Je tam 4-ročná premlčacia lehota. Ono to takto v zákone neznie. Ono to znie, že si o to môžete požiadať do 3 rokov, odkedy sa právo mohlo vykonať prvýkrát. A to je rok od úrazu. Teda, dajme to laicky, do 4 rokov od úrazu si môžete požiadať o poistné plnenie z trvalých následkov úrazu, ale keďže sa to nežiada vtedy, keď to bolí, vtedy, keď sa to rieši, vtedy, keď sa to lieči, lebo vtedy sa žiada z pripoistenia liečenia úrazu, alebo denné odškodné liečenia úrazu, alebo čas nevyhnutného liečenia úrazu. Ale z trvalých následkov až po roku od úrazu, vtedy, keď už je zahojené, keď už ma nebolí. Vtedy na to všetci zabudnú a poistné plnenie sa nežiada. Alebo veľa ľudí si myslí, joj, to trvalé poškodený som už, keď ma kus chýba, keď prídem o ruku, o nohu. Nie. Trvalé následky úrazu naozaj môžu ostať aj po ľahších úrazoch. Ale naozaj je tam premlčacia doba. Do 4 rokov od úrazu si o to môžete požiadať. My sme žiadali klientovi, ktorému sa stal úraz v 2022. Nebol to žiaden nejaký vážny úraz. Čítam. Roztrhnutý krížový väz v kolene. Áno, podstúpil operáciu, takže nebola to modrina pod okom. Zasa nechcem to úplne zľahčovať, ale neubudlo z neho, nazvime takto, hej, že nechýba mu kus ruky, aby mal nárok na poistné plnenie. Na základe tohto sme požiadali a prišlo na vyjadrenie z poisťovne. Obmedzenie pohyblivosti kolenného kĺbu v dôsledku teda poranenia, ľahký stupeň 8%. Pán mal poistnú sumu 10 000 eur, prišlo 800 eur. Ostalo by to poisťovne, keby sme na to neprišli. Takže dávajte si na to pozor. Ak ste mali úrazy, máte poistné zmluvy. Väčšinou pri liečení úrazu sú spojené aj trvalé následky úrazu, lebo to je lacné pripoistenie. Takže ak si človek dá úrazovku, zvyčajne tam aj tie trvalé následky úrazu poranené. Poistené má. Ak sa vám stal nejaký úraz, skúste pozrieť, kedy to bolo, či tam náhodou neostalo nejaké poistné plnenie, lebo je lepšie si za 800 eur kúpiť krásny bicykel, ako nechať to poisťovni. Ak by ste čokoľvek potrebovali ohľadne poistných zmluv, či prepočítať poistenie penky, úrazu, trvalky, kritiky, niečo, písnite do správy, do konca týždňa by som mala byť v kancli a budem prepočítavať. A krásny deň, nezabúdajte si na to, čo je vaše, pýtajte si, nenechajte to poisťovňam. Oni majú dosť, im netreba.